tomto videu v podstate budeme skákať nejaké, čo viem, parkoury, ako je najskôr easy, medium, hard a tak ďalej. Najskôr dáme easy, je to by the way minicraft.cz, tu na vám to rovno napíšem minicraft na červeno minicraft.cz, máte to tam. A my ideme ako prvé toto. No tak, ľudia to už ani nemusíme robiť, lebo ja už tu mám rekord. Takže to asi nič, ale Freddy. Ukáž nám Freddy, akú mapu si pre nás prichystal. Tak. Teraz mám ísť kde? Sem. Prvý checkpoint. No, a rovno sa idú. OK. A ako mapa je to mega pekná, keď sa tak pozerám. Tak, dal som to na ďalší checkpoint a ideme ďalej. Na slime. Takže mám asi skočiť sem. Aha, a na ten rebrík. Na slime. Skok. Rebrík. Aha. Tak to má pekne teda trónu. OK. Som myslel, že je tam tak pekne tam skočím a asi tak úplne nie. No tak, ďalší checkpoint, no a hneď som chydol, takže ideme na bariéru. Teraz sme tu, jump, a už budeme tam. Skok. Mega ľahký. Skok. Tu nám na rebrík. Tu nám. Opa. A ľudia, oficiálne máme easy. Na tejto mape zase máme toto. Už je to teda medium mapa. Nevypadá, ale je. No tak to sa mi nepodarilo. Jump. Kam ďalej? Asi sem. No tak to sa mi naprosto nepodarilo. Mapu dorobil. Mne sa ju fakt už nechcel zase robiť. A nebojte, dorobil som ju, ale nechcete vedieť za koľko, asi za 7 minút, ale dal som to a sme to rovno na hard a ideme na to. No. OK. Tak. Jump. Máme prvý checkpoint. Ideme sem. Dôležitý celkom odskok. Ježišmaria. Idem ho dať. Skúsim sem skočiť. Tak. Som tu ľudia a teraz musím dať ten obskok, musím ho dať. Držte mi palce. Ľudia, dali sme to. Len tak ťažko. Oho. OK.
teraz ďalší. Tak, aha. No toto musím ísť takto. To som trochu a zase. Druhé ľudia také len hneď to už tam budeme, hej? Konečne to máme. Ľudia, tak pre toto video z parkouru bolo toto asi všetko. Tento parkour bol už potom moc ťažký, už som to nedal. Celú tú časť som to tam robil, už som musel vystrihnúť. A zatiaľ, čau.